Som pri niečo video, než som kúpil našim psíkom tam takéto maškrty v Kiku za 2,50. Prvé, druhé za euro. Najprv dáme tie za euro. Lukino! Jak môžete vidieť, už sa trhá. Takže dáme na polovičku. Jeden, Alinka a Luky. Vidíte, že im to chutí. Alinka to spapala hneď. Ideme na druhé. Si to len položím. Otvoríme. Ale na každého sa rád dostane. Sme položili nožničky, je to ťažko. Počkaj, Alinka, vydrž. Otvoríme. Vydržkaj. Vydržkaj, Alinka. Nič, otvoríme to celé. Už sa nám tu... sa nevedia dočkať, neviedaj. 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 Dobre? Tu sú druhé za 2,50. Dáme tiež na polovičku. Dáme. Pozrite sa. Tak, Alinke to chutná veľmi. A Lukáš. Alinka zmizla. Takže, jak ste mohli vidieť, Alinka sa za tým ťahala. A Lukino tiež zmizol aj Alina. Takže ďakujem. Čaute.